jednom byte na poschodí niekto kričí, niekto chodí. Susedia sú prekvapení, veď tam v byte nie sú ženy. Žije tam len jeden chlap a toto bol ženský zjab. Susedia sa zobrali, na políciu volali. Na políciu volali, aby niečo zistili. Polícia to vyšetrí a pravdu im vyjaví. Možno telo u muža v byte objaví. Je to veľká záhada, ich na to nestačí. Preto hneď tam volali, nech polícia zakročí. Polícia do domu vbehla, do bytu za sekundu vlietla. Na zemi bol veľký chlap, ktorý vydal ženský zjab. Polícia to vyšetrila, prípadom sa nemorila. Ambulancia muža vzala, jeho noha sa zlámala. Ako sa to celé stalo? Čo tam tomu predchádzalo? Polícia to vyšetrí a pravdu im vyjaví. Možno telo u muža v byte objaví. Muž si doma rekonštrukciu robil parkety a podlahu ničím nedelil. Chcel ušetriť euro, svoje zdravie ohrozil. Prechod medzi krytinami preto nijak nedelil. Prechodová lišta stačila, aby táto akcia nebola. A jeho suseda dobre by sa vyspala. Prechodovú lištu máme, na správne miesto vždy ju dáme. Lištové centrum je ten obchod jediný, kde vám prechodovky prekazia modriny.